Čaute, zdravím vás dnes pri sledovaní nového vlogu. Dneska som vám chcel ukázať, ako fungujú zoznámky, internetové zoznámky v meste číslo 1 na svete, čo si myslím, že by to malo byť vôbec najjednoduchšie, ako sa stretnúť s babou cez zoznámku. Posledné roky, čo cestujem, tak viackrát si zapnem v rôznych mestách ten Tinder a dosť ma zaujíma, že aká bude odozva, keď dám trebárs 100 srdiečok babám a koľko z nich mi dá srdiečko späť. Najhoršie to bolo, tuším, nejaké Helsinky, potom nejaké Estonsko. Helsinky mi to dalo jedno alebo dve baby zo 100 srdiečko späť. Estonsko možno až 4 boli. No a Pattaya si myslím, že patrí medzi mesta, kde by tých srdiečok malo najviac. Ja už tu mám pripravenú aplikáciu Tinder a dneska by som vám chcel ukázať, ako to dopadne, keď dám 100 babám 100 srdiečok. A koľko dostanem späť, to si vyhodnotíme od trebárs 24 hodín. A z jednou z nich sa chcem aj stretnúť a natočiť vlog. Tak uvidíme, ako to dopadne. Tak poďme sa pozrieť na tú aplikáciu. Tí, ktorí to nepoznajú, tak to je asi najznámejšia zoznamovacia aplikácia na svete, si myslím. Toto sú moje fotky. Tam som ešte bol tutti frutti chunkavý chlapeček, ako sa hovorí. Mal by som to zmeniť, ale keďže chcem sledovať, ako reagujú vo všetkých rôznych tých mestách baby na rovnaké fotky, tak preto si tam nehávam tieto. No a poďme si urobiť filter. Vzdialenosť odo mňa 3 km. Dáme ženy. Vek tu máme, koľko dáme? Maximálne 33 by som chcel dať. Dobre, a toto dáme koľko? 26, 7? Ale keďže ste tu vy a vy máte radi mladé baby, tak pre vás urobím výnimku. Bude to vyzerať čudne, ale dám to až trebárs na 18. A to si nebudeme mať čo povedať absolútne. Mám to takto, 21, aby ste boli spokojní. No ideme teraz, hľadáte baby. Neviem, asi budem musieť retušovať ich oči. Hej, tu máme nejakú Johnny, tu 1 km odo mňa. Vyzerá celkom dobre, tak ideme na tie srdiečka. Zrejme nemôžem zverejňovať ich tváre, tak to budem musieť nejak retušovať. Tak to iba nejak rýchlo urobíme. Prvá baba, druhá. Takže tá už mi dala srdiečko možno pár dní dozadu. Takže máme obojce, hneď prvé srdiečko máme. To je druhá baba. Aj táto mi dala srdiečko, OK, lebo ja už som to asi dva týždne som pátaj a za ten čas a mi zrejme aj veľa bab dalo srdiečko. Je tu ešte jedna taká tajská aplikácia, tu si ukážeme v inom vlogu a tá podľa mňa ešte o dosť úspešnejšia. Takže v podstate mám dve srdiečka z dvoch, hej, a nasleduje 98. Toto je problém, táto baba, lebo toto vyzerá ako chlapec. Áno, tu dole to vidíte, transgender. A oni by mali byť zvlášť, títo transgendery, nemali byť medzi ženami. Keby som ho nahlásil, tohto chalane, tak viete čo, ale možno by vás to mohlo zaujímať, urobiť takéto stretnutie s transgenderom. Toto je akože, to takúto fotku, keď uvidíte, tak podľa mňa vyzerá veľmi dobre, aj keby to bola žena, hej. Takže ja dávam srdiečko. Jasné, srdiečko. Títo transgendery takmer vždy vám dávajú srdiečka. Mali by sme už aj nejaké vylúčiť. Táto má 32 rokov. Tá je na okraji môjho. Chcem vyslovene, väčšinou to robím tak, že dávam náslepo úplne, iba klikám tie srdiečka a ani sa nepozerám do tam ja, potom pozerám, kto mi dá až späť. Ale keďže chcem teraz nájsť nejakú peknú babu do vlogu, tak už si chcem vyberať, hej. A psov tu dáva, akože dobre. Tak máš rada psov. Dobre, okej. Okay. Zas meč. Máme 4 zo 4, dámy a páni. Toto je podľa mňa transgender a nechcem to ani zisťovať. Toto je tiež podľa mňa ďalší transgender. To vidíte, to je ladyboy, no. To je neuveriteľné. Toto už je žena, ale není môj typ. Aj keď veľké dúdaše má. Dobre, dáme srdiečko. Táto má nejaké svoje kvality, aj keď není môj typ. Ale niekomu sa môže páčiť. Z tohoto neviem, či som včera nerozprával. Mal by som to asi rýchlejšie odklikať, lebo moc to naťahujeme však. Ja to urobím inač, aby som nepokazil tento filter. Ja dám všetkým srdiečka, všetky, čo pôjdu rád za radom. A potom si pozrieme, koľko dalo späť a z tých si niečo vyberieme. OK, takže ideme na to. ...24 hodín môže byť inak aj dosť málo, pretože niektoré z tých dievčat sa nestihnú zrejme pozrieť ani na mobil. The best, táto sa mi páči. Aj keď tu už niektoré fotky už potom odhalovali, že ani nie.
Oni furt vyskakujú tie reklamy. OK, dobré. Toto je, to už podľa zadku vidím, že toto je tiež ďalší chalaň. Ono, ak tu dlhšie žijete, tak naučíte sa veľmi rýchlo rozoznávať, kto je chlap a kto nie. Toto bol tiež chlap. Tam bol, ježiš, veľa chlapov mi tu vyskakuje, kámo. Toto nie je dobré. Začíname pocit, že polovica z toho, čo mi tu vyskakuje, sú chlapi. Pokračujeme v srdiečkovaní, čo mi to tu vyskočilo. Vyčerpal som limit. A to som podľa mňa nedal 100 srdiečok. Dal som o mnoho menej. Koľko je limit? Nevieme, koľko je limit. Ja to budem musieť vygoogliť. Podľa mňa som dal tak 30 srdiečok. Nevadí, ja to zistím a dám vám o chvíľu informácie. Snažil som sa nájsť, koľko srdiečok môžem dávať aktuálne. Pozrite, čo mi to napísalo. A veci, ktoré by ste mali vedieť. Tinder vám povoloval každých 12 hodín 120 srdiečok, ale potom sa to zmenilo a muži môžu dávať už iba 25 až 50 srdiečok každých 12 hodín, zatiaľ čo ženy môžu dávať cez 50 srdiečok každých 12 hodín. V podstate som rozdal asi iba 25 srdiečok, no. Nevadí, budeme vyhodnocovať 25 srdiečok a zajtra sa uvidíme o 24 hodín, vy ma to uvidíte hneď, koľko žien mi dalo späť srdiečka. A vyhodnotíme si to. Tak prešlo nám 24 hodín, tak poďme si urobiť nejakú analýzu dát. Poslali sme 50 srdiečok včera 50 ľuďom, ktorí mali rovnaké... Áno, sme teraz v sej kaviárni, ale to sa asi ukážeme niekedy inokedy. Tak možno ma tu budú trochu rušiť, sú to aj veľa malieb a tak a veľa psov všelijakých. A čiže poslali sme 50 srdiečok ľuďom, ktorí mali v kolónke napísané, že žena. A po 24 hodinách to dopadlo následovne. Dostali sme 23 interakcií. Treba povedať, že bolo to iba 24 hodiny, niektorí z tých 50 ľudí nemuseli byť ani online prihlásení, preto iba 23 ľudí dalo interakciu a tiež treba povedať, že v minulosti mi ide do vrecka, lebo tam mám pre nich sladko, zo chvíľu im dám. V minulom roku, keď som tu bol, podľa mňa tých interakcií bolo o dosť viacej. Mám pocit, že tá Pattaya sa čím ďalej tým kází, pretože sem viac a viac turistov chodí rozmaznávať tie dievčatá a z roka na rok to bude horšie a horšie. Čiže keď chcete ešte nejakých posledných rokov zažiť tú Pattaya, tak treba sem prísť teraz. Na najbližší rok, dva. No, čiže 23 interakcií, z toho bolo 16, ja tu mám takú grafiku, som si nakresil, 16 od žien a 7 od ladyboyov. 15 žien, teda všetky 16 mi poslalo srdiečko a jedna z nich mi napísala, 7 ladyboyov mi poslalo srdiečko späť, napriek tomu, že som klikal v kolónke ženy, proste boli tam ladyboyové a dvaja sami od seba mi napísali, takže... Taká bola štatistika. Treba uviesť, že mnohé z tých báb tam mali rovno ceník v tom svojom profile a niektoré, s ktorými som si dal srdiečka, nemali ten ceník. Tak mi ten ceník rovno poslali potom, ako som napísal hneď v prvej správe, napriek tomu, že úplne ignorovali, čo ja som jej písal. Hej. No s jednou babou som si nakoniec aj dohodol stretnutie. Zajtra s ňou pôjdeme na rande. V vašom prípade to rande uvidíte za pár sekúnd, ako prebieha. A čo by som o nej povedal, je z Bangkoku, príde sa na víkend, má 26 rokov, je priemerné dievča, ale ako sa hovorí, darovanému zubovi sa na koňa nepozerá, takže ja sa nesťažujem. A odo mňa je to asi všetko z tohto vstupu a my sa presúvame aj s týmito havinami, ktorých si ukážeme zrejme v inom vlogu do ďalšieho dňa. A na naše spoločné rande s tajským ženom, s tajskou ženou. A na krásnom ostrove. Poďme na to. Pozrite, aké sú tu ináč pekné psy. Mám tu stretnutie. Zo známky. Ideme na mol, cez molo. Pozrite, Pattaya. Výhľad na celú Pattaya, krásne počasie. A ideme na ostrov. Trochu meškala, asi 30 minút. Ale našťastie ide ešte nejaká loď. A vyzerá... Vyzerá to, že ju stíhame. Pozrite, tu je nedostávaný mrakodrap. Veľmi veľa ľudí ide na ten ostrov. Veľa ľudí už odišlo.
Strašne toto fluktuuje. No a postupne vám budem predstavovať toto dievča, no. Čo sme sa cez zoznamku stretli. Ešte nám povedala slečna, že 10 minút, tak čakáme na loď. I think this one, yeah? Or this one? Maybe that's the same, I guess. Yes. And 15 minutes, yeah? 15 minutes to get the island. Konečne ideme na loď. Ino som si všimol, že ma cuclek, kámo. To sú drsné veci, nevadí. Takže meškanie 30 minútové a cuclek. Nezačína to zrovna najlepšie, ale tak aspoň budete mať aj vy zážitok. Ako rande, ja som si vybral cestu na ostrov, na kde som ešte nebol, ona tam vrajbala 7-krát. Posádka je nastúpená, Indicko, Korejsko, Japonska, možno Čínsko, Tajska. Tak ideme aj s dievčaťom na Kolán. Ostrov spolu so Lin? Lin, your name? Sai. Sai, oh, okay, Sai. Sai. A asi si aj prenajmeme skúter a celé toto pobeháme dokola. Tam mám aj šoférku zároveň. Aspoň budem môcť natáčať. Prenajmeme si skúter za 300 bátov. Inak listok sem spiatočný stál, tam vidíte Pattaya vzadu. Na osobu tiež 300 bátov z hodovokolnosti spiatočný. Takže výdavok. Dneska trošku zaočím pár drobných, ale aspoň objavíme pekný ostrov. A bude to zrejme dlhší vlog, možno aj na 2-3 vlogy. A ideme si pozrieť aj opice, je tu veľa krásnych pláží, takže myslím si, že na čo sa tešiť, veľa ľudí mi odporúčalo tento ostrov, je to atrakcia Pattaya. Ďalšia atrakcia Pattaya. Len problém bude dneska asi obrovské množstvo turistov, lebo je nedeľa a ešte aj krásne počasie. Pozerám, že ani prílby nemáme. No takže toto je úvodná dedinka, máte tu veľa aj kaviarní, ja som ináč ešte neraňajkoval, veľa kaviarní. Go close, yeah? Musím sa na ňu viac natlačiť, aby malo lepšiu stabilitu. Najlepšie úplne akože, no, nechcem to komentovať. Alebo zase dostanem nejaký dospelácké napomenutie. Vyzerá to tu pekne, no. A dajú sa tu aj prenajať izby hotelové, okolo 30 eur, najlacnejšie sa mi zdá. Chrám. Jedlo. No teraz kam pôjdeme? Podľa mňa sú lacnejšie skútre, možno aj o tretinu. Ono to má aj trochu ťažšie, lebo ja som ťažký a čím väčšia váha je vzadu, tým ťažšie sa to riadi. Pozrite na to krásne pláže. Priviedla ma na zastávku, neviem prečo. Tá pláž nevyzerá nejak moc dobre, ale ona aspoň si zatiaľ naštuduje mapu, že kade pôjdeme. Zase som zabudol meno, tuším Sia, či ak sa volá. Má, tipnite si koľko rokov, ja vám to neskôr poviem. Pozreli sme si mapu, tak dáme takú okružnú jazdu. Sme si to trochu naplánovali a jedna z nich teda bude aj tá opičia pláž. No, nájste tu, ja? Množstvo hotelov sa tu takto nachádza aj s reštauráciami a s balkónom do mora. Ale to si ukážeme až na záver, keď budeme odchádzať o 5 hodín. Prišli sme sa v podstate na 5 hodín. Tož keď budeme kávičkovať niekde. Poďme najskôr ten ostrov objaviť. Ale páči sa mi to, tu vedel by som tu kľudne už teraz podľa mňa aj týždeň zostať. Mať kľud od Pattaya trebárs, hej. 15 minútová jazda a máte kľud od Pattaya. Tam je to občas niekedy drsné, teda v tom centre. Prichádzame na prvú zastávku. Good driver skill. Bola tam trochu neistejšia ruka. Ale asi to zoberiem do budúcna ja pod patronát. A krásna pláž. This is the best beach here? Yeah. Yeah? No nevie až tak dobre po anglicky. A is here?
Here, where? On this beach? Toto je, že pekná pláž. Sú psi. Where? On this tree? If you want to see monkey, you shouldn't have snack. Snack? Yeah. Where can I buy a snack? But... Ale nepáči sa mi, že ideme krmiť opice a ešte ja som není najedený. Ja sa potrebujem najskôr na raňajku a nie, aby som ešte dával opicám aj ako hladný človek. To vyzerá, že toto je pre... This is for monkey? Yeah. No neviem, či to aj ja dnes jem od hladu. Za 52 to sme nakúpili banány a ideme na opice. Čo? Inak má 26 rokov. Takže tí, ktorí ste typovali 26, ok. Monkey over there? Yeah. No a potom sa budem musieť ísť niekde nájsť. When we feed the monkey, then I have to feed myself. I'm hungry. Is it... What? Monkey? Aha, tu majú nejaké preliesky, to je asi už pre opice. Toto keby som vedel, tak by som sa tu možno aj na nejaký čas ubytoval na tento ostrov. Možno niekedy v budúcnosti. Teraz mám na mesiac zaplatený hotel. Ale už nezostáva veľa, už asi iba nejakých 10 dní. A viac, 15, no. Pekná pláž, a takýchto je tu viac, vraj viacej. Ideme za opicami tam niekde na kúska lám. Som zvedavý. Wow, nádherná pláž. Teším sa, som rád, že som si myslel, že to vyšlo všetko. Som si myslel, že zase nepríde, lebo s tými tajskými devčatami je veľmi ťažké sa dohodnúť na niečo. Oni takmer nikdy neprídu. Tu máte filipínsky alebo korejský pár. Tam máte ďalšie páriky. No niekto mi hovoril, že toto je skutočná veľkosť banánov. Že tie naše sú nejaké došlachtené. Umelo. Hej. Akože je to taká tajská veľkosť. You know what I mean? Ale... Aha. Илана. Она за бананом идёт. Да. Yeah. Že už raz pokúsala opica na pukete. Oj! She hungry? Kokos! Musíme dávať pozor. Oh my god! Tieto sa schovajú v tieni. Be careful! Koľko ich je tu? Jedna? You fit still. That's so funny, eh? Yeah. Hey. Scared? You touch monkey? No! No? Why not? They're friendly. Friendly monkey. Be careful. Toto je opičí život. Sedieť si doma na strome a nosia vám jedlo, banány. Aha, a to ešte ich. Yeah. Cheers. Už sú prežradé, kámo. Už nechcú ani banány vidieť. Každý nosí banány. They don't want banana anymore. You want to go? Up? Yeah. You want to go? There more monkey? Musím si dať pozor, lebo oni prenašajú veľké množstvo chorób. Aha, tu nejaká rozkusala banán a hodila ho len tak. See? They don't like bananas anymore. Only tigers like. Wow, jaké skaly. This is beautiful. Look. I mean, the view. Plán je dohodnutý, si ja pôjde aj plávať, ale predtým sa ideme nájsť. Počal som jej krém, tak sa teraz natiera. A nemá plavky, ale pôjde plávať v spodnom prádle. My čakáme na jedlo, je to tu trochu drahé. Asi 7 euro jedno jedlo. A tak čo už, no. Chceme mať zábavu a zoznamku, rande cez zoznamku, tak
treba je zaplatiť vtedy. Toto je mapa, tu sme prišli. Tu je ten prístav akože. Išli sme dole po ceste, sem. Toto je táto pláž. A ešte si pobeháme. Tu je jedna pláž. Tu je druhá pláž. Pôjdeme potom ešte niekde tu na sever do tých miest. Pláže. Toto by mal byť nejaký vyhliadkový bod. Tu je ďalšia pláž. Toto neviem čo je. Asi shipwreck, čiže nejaká loď to vyzerá byť stroskotaná. No, celé si to prejdeme. Ja mám kurácie s rýžou a s nejakou zeleninou a ona má šrimpy, čiže no, kurtuzal krevety. To isté v podstate.